máme pocit, že Slovensko stagnuje. Že 2,5 roka vlády pod vedením Roberta Fica sú opakované frázy, jedno sa robí, ináč sa koná, a že Slovensko si zaslúži niečo iné ako konflikt Igor Matovič a Robert Fico. Keď po 2 rokoch konštatujeme, že Matovič sa opäť nielenže dotýka parlamentných hlavíc, ale že atakuje 10%. Keď sa pán Sulík smeje z Austrálie, Boris Kollár si užíva milióny z fanrádia, ktorému záhadne rastú tržby z reklam, tak sa pýtame, o čom bol boj 2020-2023. Ľudia od nás čakali pripravenosť. Ľudia od nás čakali boj a schopnosť sa vysporiadať s tými, ktorí 2020 a 2023 parazitovali na testoch. Ľudia od nás čakali riešenia. A ak dnes vidia predsedu vlády, ktorý každú nedeľu rieši len kajúcnikov za prítomnosti pána Gašpara Paru a Roberta Kaliňáka a pritom má post predsedu vlády a má ministerstvo spravodlivosti, tak vznikajú relevantné otázky, prečo sa tento štát neriadi. Prečo sa jedno rozprávalo a iné sa koná.